Kde bolo, tam bolo, za betónovými stenami a výškovými budovami bola jedna krajina, v ktorej ešte vo veľkej miere príroda panovala. V tejto krajine žila dievčina, čo tieto nádherné, nikým nenarušené scenérie rada navštevovala, dary prírody využívala a všetko živé obdivovala. To je ale krásne. To je nádhera. Jej! Jej! Oh. Takto sa ona s rastlinami zhovárala, až kým raz... Veru, že nevedno, na čo ju lesné bytosti premenili a aké schopnosti jej darovali. Možno na čarodejku, čo lieči ľudí bylinami, a možno na vílu, čo sa rada zabáva, smeje, lásku rozdáva, ale hlavne rada tančí a so svojimi družkami si čas nezbednosťami kráti. Vy ste odkiaľ? Ja vás nepoznám. Vy ho nepoznáte, pán Bratník. Tá skáďal? Však veď to som ja. Katka? Tuto som študentka. Áno, študentka Katka. No tak treba ísť k vám lekárovi, bo čo máte s očmi aj s hlavou. Treba ísť sa vyzvečiť. Mne sa páči ďalšia. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň, prajem. Vítajte. No, Mne sa páči, sadnite si. Vy ste? No, Tribolová. No, pozrieme sa, koho tu máme ešte a máme nejaký pacient, ktorý číta vonku. Máme Loranda, Domogoš, Katarína Vodačíková, Janka Tuhoňová, Michal Hančenik. Á, vy ste Katarína Tribuliková. No, výborne, pozrieme sa na reakciu, akú máte. Srdiečko máte? Musíme vás popočúvať trošku, že čo máte. To vám buchosí srdce. Dosť veľmi. No ale pozrieme sa aj na tlak. Jaký to máte. Tú ručku dáme to, tu dobre, no môžeme, no. Nie dobrý. Nie. Treba trošku obmedziť. Obmedziť treba tuky, a hlavne tuky. Tak, výborne. Dobre, môžete si sadnúť. Výborne. No a teraz čo máte ešte ústečkami? Ale to máte kázy. Tu je tak, kde máte, aha, tu máte tak, tu a iba týdlo. No, výborne, vidíte, tam toto je vaše, tie zubky sú. Výborne. Ďakujem, Katka, ďakujem. Výborne. Ďakujem, Katka, ďakujem. Očička, máte trošku také zahmlené, ale treba trošku prečiť. No, lekárskú správu napíšeme vám, že pacientka sa prehádzala po lese, v blízkosti rybníka, pod Tatrami, kde bola napadnutá nákazou prírodného atypického pôvodu, spôsobuje jej halucinácie a
nadmernú túžbu držiavať sa prestranstva človekom nenarušený, keďže jej to nie je umožnené pre plnenie školských povinností, odporúčam liečbu antidepresívami. Bodka. No, zoberete jednu tabletu si.